V sobotu 18. júna 2022 sa na futbalovom štadióne TJ Tatran Krásno nad Kysucou uskutočnil turnaj najmenších futbalistov, na ktorom sa zúčastnili desiatky najmenších nádej. S potešením sa prišli pozrieť aj ich rodičia a posúdiť, ako futbalovo rastú. Turnaj bol súčasťou cezhraničného projektu Rozvojom futbalových schopností k podpore športu v pohraničí. Projekt vypracovali pre zlepšenie kvality futbalu nie len v Krásne, ale aj na Kysuciach. V rámci projektu Interreg sme mali, myslím, že jeden z výnimočných turnajov pre prípravky a mladších žiakov, kde si tréneri, ktorí robili licenciu B či C, mohli vyskúšať v praxi tie vedomosti, ktoré nadobudli. Myslím, že množstvo rodičov, čo ma najviac teší, že prišlo, lebo ten turnaj mal nielen kvalitu, ale aj videli, že ak je tu dobre zorganizované a máme dobrých trénerov, tí žiaci majú zmysel tej hre. Mňa teší, že sme mohli pre Kysuce, ale aj pre Českú republiku a okolie vychovať také množstvo trénerov, ktorí sami priznávajú, že iný náhľad na futbal, aj keď športovali, boli vrcholoví športovia alebo kvalitní futbalisti, mali pred absolvovaním tréningového procesu alebo tréningového školenia a teraz po školení. A ja verím, že toto je budúcnosť Kysuc. Z týchto mladých, ich rodičov, ale musia byť aj tréneri. A bodaj by sa dalo ešte dajako vymysliť, aby boli aj funkcionári, organizátori, aby sme podchytili, lebo trojuholník vždy platí hráč, tréner a funkcionár. Takže trénerov máme už aspoň určité množstvo, lebo to je 12 trénerov licencie B plus 4 v Čechách a 24 trénerov licencie C. Takže trénerov už máme, vidím mladých a ich rodičov, ktorí je záujem a teraz ešte treba tých funkcionárov, ktorí to v jednotlivých kluboch budú viesť a riadiť. Berem to ako prínos nášho mesta Krásna do rozvoja futbalu na Kysuciach, lebo my keď robíme, si myslím, že treba zapájať, aby podporiť aj ostatné mesta a obce, ktoré možno nemajú taký vzťah k športu alebo futbalu. Krásno je známe, že je športové mesto. Snažili urobiť nielen pre náš klub, ale pre všetky kluby, ktoré chceli na Kysuciach, či už to vyškoliť trénerov, alebo dneska pozvať na turnaj, kde myslím si, že už len ten pokrik tých detičiek, keď boli nastúpení a takto sa opýtal, či bol dobrý turnaj, jednohlasne bolo áno, ďakujem a športu zdar. V rámci projektu sa nakúpili rôzne tréningové pomôcky, ale i moderné zariadenie ako napríklad smart prístroje, ktoré merajú nielen puls, počet krokov, tep srdca, ale i ďalšie parametre. Aj takéto vybavenie skvalitní prípravu mladých futbalistov a umožní profesionálne pracovať s trénermi, ktorí získali nové futbalové licencie. Dobre, takže teraz vyhodnotíme kategóriu U11, kde sme mali tri týmy Čadca, Krásno a Skalité. Takže na treťom mieste skončilo Skalité. Skončilo Krásno. A na prvom mieste Čadca. Skončilo bodov 7. Kysucký Lieskovec. Na prvom mieste skončilo bodov 12. S jednou prehrou len Horňa. Bez straty bodu Slovan Skalité. Poďme, každý svoje strašné.